Útorkové metro dnes ukáže, že i napriek ťažkému osudu sa ich život nezastavil a v medziach možností si ho užívajú plnými dúškami. Handicapovaní umelci s láskou tvoria a umenie im dáva nový rozmer a vlieva silu do žíl. S ich tvorbou a zážitkami sa s vami podelíme v našej reportáži. V štúdiu už tradične, ako v útorky býva zvykom, privítame hovorkyňu mestskej polície. Zhrnieme štatistiky a novinky za posledný týždeň. Teraz dajme priestor správam. Metropolitný inštitút Bratislava spolu s odborníkmi na Dunaj dokončili urbanistickú štúdiu Bratislavského Dunajského parku. Mal by sa rozkladať na území od Devína až po Čunovo. Revitalizačný projekt Dunaja a jeho okolia má zjednotiť rozsiahle územie do jedného prírodného parku s jednotnou správou a využiť potenciál rieky na oddych či šport. Dopravný podnik Bratislava zavádza s uvoľňovaním opatrení viacero zmien. Zvýši sa prepravná kapacita a zlepší komfort cestovania mestskou dopravou. Od 28. marca bude vo všetkých vozidlách opäť umožnený nástup aj prednými dverami a obnoví sa aj otváranie dverí dopytovým tlačidlom. Zároveň sa zmení režim prevádzky na pracovný deň školský rok, zatiaľ s výnimkou liniek 50, 75 a 78. Pre ubytovňu Fortuna získalo mesto jedinečný program, ktorý učí deti podnikavosti. Inovatívnu mimoškolskú aktivitu zameranú na rozvoj zručností budúcnosti si už vyskúšali v Trnave a vo Zvolene. Počas najbližších mesiacov budú pilotne testovať skrátenú verziu s názvom Budúcnosť inak. Posilňuje sa tým detský potenciál na lepšiu budúcnosť. Mestské časti, kde sa nevedia vyhnúť parkovaniu na chodníkoch, hľadajú spôsoby, ako sa s tým vysporiadať. Poriadok sa snaží vnášať aj samotné mesto, ktoré osádza zákazové koly na najkritickejších peších trasách. Bratislavský magistrát od začiatku víta iniciatívu, ktorej cieľom je urobiť poriadok v parkovaní na chodníkoch a vytvoriť bezpečnejšie miesto pre chodcov. Nové mesto poskytne dotácie na vodozádržné opatrenia. Primárnym cieľom je využitie, respektíve zachytávanie zrážkovej vody v danom území. Dotácie budú určené na realizovanie opatrení pri budovaní zberných systémov. Rovnako tak na vybudovanie a revitalizovanie predzáhradiek prostredníctvom výsadby drevín, trvaliek či okrasných rastlín. Bratislavský parkovací asistent, kde platí mestská parkovacia politika, by sa mal v máji rozšíriť o ďalšie dve lokality. Pribudne územie Starého Ružinova, Západ a tiež zóna 500 bytov. Pripomienky k návrhu projektu organizácie dopravy môžu obyvatelia posielať do štvrtka prostredníctvom e-mailovej adresy parkovanie@bratislava.sk. Realizácia obnovy národnej kultúrnej pamiatky kaštieľa v Rusovciach sa posúva. Dôvodom sú námietky k podkladom v tendri a vydané predbežné opatrenie Úradom pre verejné obstarávanie. Predbežný harmonogram ukončenia a vyhodnotenia konečných ponúk sa v tejto chvíli nedá určiť. Zastavenie konania znemožňuje pôvodné plány, že by k podpisu zmluvy na rekonštrukciu kaštieľa mohlo prísť do polovice roka 2022. Pozrieme sa na vernisáž Národnej výstavy umenia handicapovaných umelcov. Svojou tvorbou dokazujú, že aj keď majú zložitý život, bojujú a svoju nevýhodu využili vo svoj prospech. Pozrite si diela a presvedčte sa sami. Úspešnými sa môžete stať aj vďaka svojmu handicapu, ktorý využijete vo svoj prospech. To bol aj náš dnešný prípad a my sa nachádzame na výstave, o ktorej vám povieme viac. Nachádzame sa v Klinickom centre v Bratislave, kde naša nezisková organizácia má niekoľko rokov spoluprácu s Klinickým centrom. Ulica Tomášikova a je to výstava z cyklu Národná prezentácia umenia handicapovaných umelcov Slovenskej republiky. Na dnešnú prezentáciu sme pozvali umelcov, ktorí sú zameraní jednak na maľbu, je to maľba nohami. Ďalej sa tu nachádzajú diela v oblasti drevorezby, v oblasti fotografie. Ďalej tu sa prezentuje Slovenský paralympijský výbor, ktorý tu prezentuje umenie handicapovaných športovcov, ktorí dosiahli vynikajúce úspechy minulého roku. Výstava je prezentovaná pod záštitou ministra vnútra Romana Mikulca. Expozícia je nainštalovaná na dlhšie obdobie, no bude sa obmieniať a doplňať. Každých 14 dní pribudne nové dielo. Ako vedia tvoriť diela, kresliť obrazy či maľovať na hodváb, keď mnoho ľudí to
nedokáže ani s dvoma zdravými rukami. Ja v podstate netuším, aké to je mať tie ruky, keďže som sa takto narodila. Takže pre mňa to je úplne prirodzené všetko robiť nohami. Čo vás k tomu doviedlo, k kresleniu? Nakopla ma trošku škola v cudzine a keď som sa vrátila, tak som si povedala, že skúsim v tom pokračovať a ono to potom nabralo úplne taký rýchly spád a začala som tvoriť viac a viac, nakupovala som si ďalšie farby a ďalšie, potom som si zistila, že chcem skúsiť plátno a zrazu bola plná izba obrazov a potom som sa nejako dostala aj k výstavám a od 2009 už mám nejakých 22 alebo 23 výstav za sebou. Tvorbu je ťažké opísať, ale autorka netvorí nikdy, keď má zlú náladu, aj keď to vraj nie je vždy na farbách vidno. Ďalší umelec, ktorý sa nachádzal na výstave, dokáže z papiera podľa predlohy vyrobiť dokonalé miniatúry, presné na milimetre. Erik sa narodil s poškodeným mozgom a bola mu diagnostikovaná mentálna porucha s autizmom. Môj brat Erik Just sa venuje tvorbe miniatúr, takých dielok z papiera, z drôtikov a sú to prevažne hudobné nástroje a predtým mal také obdobie, že robil zbrane alebo chladné zbrane, ale aj teda pušky, ako máte možnosť vidieť. Že najprv z papiera, z preddefinovaných miniatúr skladal domčeky pod vlastne takým taktovkou alebo s pomocou nášho otca. A neskôr objavil sebe kreativitu, to znamená len na základe pamäte a z kníh alebo z televízie to, čo videl, tak začal tvoriť tie dielka takto sám. Jeho genialita sa prejavuje v tom, že dokáže využiť vizuálnu pamäť na svoju tvorbu. Zdroje sú rôzne, najnovšie čerpa inšpiráciu z obrázkov v knihách. Mimo domova veľmi nerozpráva, ale nám sa podarilo aj tak od neho niečo dozvedieť. Rád tvoríš? Áno. A ktorý výrobok máš najradšej? Tento. Detail. Všetko. A koľko trvá taký výrobok? Ako dlho si to robil, Leťko? Týždeň. Cca 2 týždne, keď mal to tvorivé obdobie, ale teraz už 2 roky robí na jednom výrobku, takže stráca trošku záujem. Máš rád nejakú farbu, ktorú vyslovene používaš pri tom? Hnedu. Umenie pre handicapovaných je v podstate veľmi príbuzné k športu, pretože takisto ich treba nejakým spôsobom financovať, pomáhať im a hlavne ich prezentovať, pretože je to v dnešnej dobe veľmi náročné, aby niekto, kto je trošku iný, bol aj prezentovaný verejnosťou ako niekto, kto môže byť plnohodnotný a dokazovať to, čo dokazujú aj zdraví ľudia. Takže v podstate Slovenský paralympijský výbor napomáhal s týmto projektom a hlavne obrazy, ktoré tu vlastne sú vystavené. Tie fotografie od Benického, nášho fotografa, ukazujú aj športovcov, ktorí boli na paralympiade a rôzne vlastne situácie, keď sa športovci stretnú a aká je tam vlastne taká tá láska a takéto spojenie tých ľudí, ktorí majú nejaký zdravotný handicap a že vlastne vedia spolu komunikovať, aké majú rôzne národnosti, pretože šport spája, umenie spája. K tvorbe z dreva sa dostal po ťažkom úraze brušnej dutiny. Ostal na plnom invalidnom dôchodku s určitým záťažovým handicapom. K tomu trpí maniodepresívnou poruchou a ako hovorí, v umeleckom smere je pre neho výhodou kvôli inšpirácii. Ja tu vystavujem takú malú vzorku z mojej tvorby, ktorú predstavujú tieto dvoje krásne hodiny z tisového koreňa, z koreňa tisu. Jednu čižmu, nazvime ju pravým menom, ktorá symbolizuje niečo staré a niečo aj budúce. Nachádzame tu aj vzorku z tvorby mís. Okrem toho sa autor venuje aj tvorbe srdiečok z dreva a užitkovej dekorácii. Umelec má vlastné heslo: Náš život je každodenným hľadaním pozitívnych emócií a on tie svoje emócie nachádza práve pri práci s drevom. Vzhľadom k tomu, že ďalší fantastický umelec sa nemohol dneska dostaviť na prezentácii, je to pán Igor Frimel, Spiešťan, umelec na vozíku, ktorý sa niekoľko rokov prezentuje práve geniálnou fotografiou, alebo teda portrétmi, nielen osobností, ale aj teda bežných občanov. Spolupracuje s kapelou Intense Smile, kde dlhé roky
prezentuje umenie tejto kapely aj v rámci fotografie. Svet nevidia čierno a v tom zlom, čo sa im v živote stalo, našli aj niečo dobré. Handicap a údel osudu pretavili do tvorby, z ktorej sa môžu tešiť oči diváka. Pre televíziu Bratislava, Simona Halamíčková. Bratislavskí mestskí policajti riešili v minulom týždni viac ako 2300 prípadov. Počas piatkovej noci v spolupráci s ich kolegami zo štátnej polície zorganizovali prvú celomestskú akciu zameranú na konzumáciu alkoholu neplnoletými osobami. Aké boli výsledky? To sa dozvieme v nasledujúcich chvíľach, pretože u nás vítam policajnú hovorkyňu Mestskej polície Bratislava Barboru Krajčovičovú. Dobrý deň prajem. Dobrý deň prajem vám aj divákom televízie Bratislava. Tak skôr než sa budeme venovať tej veľkej policajnej akcii, povedzme si štatistiky, ktorými pravidelne začíname naše útorkové rozhovory. Kde mali vaši kolegovia najviac zásahov, ktoré porušovania prevládali? Štatistika je tentokrát dominovala doprava. Riešili sme celkom 1229 dopravných porušení. Kolegovia sa v uliciach hlavného mesta často stretávali aj s priestupkami proti verejnému poriadku, prípadmi nepovolnej konzumácie alkoholu na verejnosti, ale aj nerešpektovaním stanovených záverečných hodín v prevádzkových jednotkách. Riešili sme aj viaceré prípady porušenie na úseku čistoty a poriadku na verejných priestranstvách, prípady nepovolených pouličných aktivít a napríklad aj nerešpektovanie zákona, ktorým sa upravujú niektoré podmienky držania psov. Na príslušné úrady sme nahlasovali celkom 16 starých vozidiel, čo je doposiaľ asi rekordom, 5 nelegálnych skládok odpadu a 2 prípady poškodenia dopravného značenia. Čo sa týka najprístupkovejšieho miesta, v minulom týždni sa ním stala Majerníková ulica v Karlovej Vsi, odkiaľ evidujeme celkom 39 priestupkov. No a čo sa týka spolupráce s pracovníkmi rýchlej zdravotnej pomoci, k rôznym prípadom sme ich privolávali celkom 3-krát. Tak toľko boli teda tie štatistické údaje. Poďme sa teda venovať tej veľkej policajnej akcii, ktorá prebiehala minulý týždeň, a ktorá bola zameraná na mládež, ale výnimočná bola tým, že prebiehala v celej Bratislave, v celom meste Bratislava. Povedzme si k tomu teda viac, kde všade boli tie kontroly, aké boli výsledky a podobne. Ako ste uviedli, jednalo sa o prvú celomestskú akciu zameranú na konzumáciu alkoholu mladistvými osobami a rovnako aj na dodržiavanie zákazu podávania alkoholických nápojov deťom. Mestských a štátnych policajtov bolo vidieť vo všetkých mestských častiach Bratislavy. Kontroly prevádzok na území hlavného mesta sa počas piatkovej tejto kontroly zúčastnilo dokopy 60 štátnych aj mestských policajtov. Pridali sa k ním aj pracovníčky odboru sociálnych vecí a rodín a rovnako aj posadka sanitky hasičského a záchranného zboru. V piatok krátko po 20. hodine sa uskutočnilo tzv. Rozdelenie a inštruktáž všetkých zúčastnených. Mestskí policajti a policajný zbor sa rozdelili do dvoch zmiešaných tímov a každý si zobral na starosť inú oblasť mesta. Prvý tím sa zameral na územie, ktoré spadá pod okresné veliteľstvo v Dubravke a v Petržalke. No a druhá skupina kontrolovala podniky pod veliteľstvami v Novom meste a v Ružinove. Po prejdení už vytipovaných lokalít sa oba týmy napokon spojili v lokalite Starého mesta a teda kontrolovali podniky na tomto území. Doteraz boli takéto podobné kontroly zamerané len na niektoré podniky, a to najmä v lokalite Starého mesta. No a táto víkendová spolupráca našich mestských policajtov a štátnych policajtov bola plánovaná vopred už niekoľko týždňov. Mladistvých a maloletých, ktorým bola zistená prítomnosť alkoholu v dychu, sme odviezli na príslušné veliteľstva, kde sme privolali aj ich zákonných zástupcov, ktorí si ich teda prevzali. No a v prípade maloletých osôb do celého tohto procesu vstupuje aj sociálna kuratela. Ja ešte prezradím našim divákom, že prítomní na tejto akcii ste boli aj vy osobne. Áno, áno. No a koľko teda sa štátnym policajtom a mestským policajtom podarilo prejsť tých podnikov? A ako celá akcia dopadla? Koľko neplnoletých mladistvých ste zadržali? Preverovali sme situáciu v takmer 30 podnikoch v rámci celého hlavného mesta. Kolegovia v súčinnosti so štátnymi policajtmi skontrolovali počas jedného večera približne 600 ľudí. Pri týchto predchádzajúcich kontrolách, ktoré sme v uplynulých týždňoch realizovali, sme našli v 2-3 podnikoch približne 10 maloletých pod vplyvom alkoholu a počas tejto piatkovej celomestskej akcie ich bola približne 20.
To veru teda nie je málo. V takýchto prípadoch pokutujete rodičov detí priamo na mieste? Nie, nie. Tieto prípady sa odstupujú na príslušné miestne úrady a o pokute teda napokon rozhodujú sociálne oddelenia týchto miestnych úradov. A tu je potrebné povedať aj to, že rodič z pravidla zároveň stráca nárok na prídavky na dieťa, a to po dobu 3 mesiacov. Budete v takýchto kontrolách pokračovať aj naďalej? Áno, určite by sme takéto kontroly chceli realizovať aj v blízkej budúcnosti. Každopádne tu je potrebné povedať aj to, že donedávna sme v tejto oblasti mohli robiť kontroly len v súčinnosti s policajným zborom, ale vďaka novému technickému a materiálnemu zabezpečeniu dokážeme už takéto akcie alebo teda kontroly vykonávať aj samostatne. Analyzátory dýchu, ktoré vlastníme, prešli kalibrovaním a rovnako aj certifikáciou a mestskí policajti ich budú využívať teda pri ďalších takýchto kontrolách. Tak ja osobne si myslím, že takýchto kontrol nikdy nie je dosť, hlavne keď sú zamerané na mladistvých a konzumáciu alkoholu. Tak aby sa zabránilo nejakým nepokojom alebo aj ublížení na živote, na zdraví, je vhodné v takýchto kontrolách pokračovať naďalej. Áno, je to tak. Hlavne teraz, keď už teda došlo aj k uvoľneniu opatrení, to mesto opäť začína žiť, takže určite budeme v takýchto kontrolách, ako som aj povedala, pokračovať. Prejdime teraz k inej téme. Vaše dve kolegyne zo zásahovej jednotky a tiež kolegovia z kinológie absolvovali v minulom týždni taký zaujímavý výcvik. Približte nám ho, prosím, o čo tam išlo. Je to tak, tu je v prvom rade potrebné povedať to, že každý policajt sa môže počas výkonu služby dostať do situácie, kedy bude musieť použiť zbraň. Preto sa našim príslušničkám a príslušníkom snažíme sprostredkovať skúsenosť a pripraviť ich aj na takéto prípadné zásahy, kedy môže ísť či už o životy policajtov, alebo teda ľudí, ktorí sa nachádzajú v okolí. V minulom týždni preto absolvovali naše dve kolegyne zo zásahovej jednotky tréning s tzv. FX pištolami. Tie pôsobia veľmi reálne, ale namiesto projektilov vystreľujú farbu. Tento výcvik vyzeral naozaj zaujímavo a myslím, že môžem hovoriť aj za obe kolegyne, že sa pri ňom mnohému naučili. Týmto tréningom by si mali postupne prejsť samozrejme aj ďalší naši príslušníci, najprv z útvaru zásahovej jednotky a kinológie a neskôr aj policajti z ďalších okresných veliteľstiev. No a zároveň veríme, že aj napriek tomu, že tieto zákroky máme zaradené do nášho výcviku a teda trénujeme ich, takže nebude žiaden policajt musieť reálne vo výkone služby zbraň niekedy použiť. Áno, presne ako hovoríte, treba byť vždy pripravený, ale snáď tieto reálne zbrane nebudú musieť vaši kolegovia v uliciach mesta Bratislavy nikdy použiť. Dúfame v to aj my. Neboli to však len policajtky zo zásahovky, ktoré trénovali. Mám pravdu? Máte pravdu. Výcviku sa zúčastnili aj naši kinológovia, ktorí so svojimi štvornohými pomocníkmi trénovali vyhľadávanie páchateľov v komplikovanom objekte a následne aj ich zadržanie. Služobné psi sú neoddeliteľnou súčasťou mestskej polície a už nieraz sa im podarilo vypátrať alebo teda aj zadržať, samozrejme v spolupráci s našimi kinológmi, podozrivých zo spáchania trestných činov. Veľakrát aj vzbudzujú rešpekt. A stalo sa nám často, že teda už len samotná prítomnosť týchto psov, či už pri nejakom konflikte, pri nejakej bitke, dokáže naozaj situáciu veľmi rýchlo upokojiť. Takže naozaj sú významnou súčasťou nášho útvaru. No a na to, aby teda túto poriadkovú prácu zvládali naozaj na 100%, tak je potrebné, aby mali pravidelný výcvik a teda natrénovali si všetky možné situácie. Takže určite takéto výcviky budú realizované aj do budúcnosti. Tak ja pevne verím, že rovnako ako vašim kolegom aj psíkom sa bude dariť a že budú teda naďalej tou dôležitou súčasťou mestskej polície. No a nikde mi nezostáva, sme v závere nášho stretnutia, takže vám len poďakovať za vašu návštevu a cenné informácie, ktoré ste poskytli nám a našim divákom. Ďakujeme aj veľmi pekne za pozvanie. Dovidenia. Udalosti z uplynulého týždňa nám aj dnes zhrnula naša pravidelná hostka, hovorkyňa mestskej polície Barbora Krajčovičová. Milí diváci, ďakujeme vám za pozornosť a prajeme pekný zvyšok dňa. Ak ste nestihli dnešnú reláciu sledovať, nájdete nás aj na www.tvba.sk alebo na Facebooku Televízie Bratislava. Ak by ste mali kritický podnet alebo postreh, ktorým je potrebné sa zaoberať, neváhajte nás osloviť, radi vám pomôžeme. Môžete nám ich posielať na mailovú adresu redakcia@tvba.sk. Dovidenia.